Host v štúdiu. V aktuálnom podcaste Poradcu podnikateľa si posvietime na bezpečnostný manažment. Úspešná a konkurencieschopná spoločnosť si musí vedieť dostatočne chrániť to, čo je pre ňu dôležité. Svojich pracovníkov, informácie, technológie, majetok, ale aj životné prostredie. Aké sú hlavné problémy a najčastejšie nedostatky firiem v súvislosti s bezpečnostným manažmentom? Ako vníma bezpečnostný manažment univerzita, ktorá vychováva profesionálov v tejto oblasti? Aj o tom sa porozprávame s dnešnými hostiami. Pozvanie do štúdia prijal pán profesor Tomáš Loveček, prodekan pre vedu a výskum Fakulty bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. A druhým hosťom je pán docent Andrej Veľas, vedúci katedry bezpečnostného manažmentu Fakulty bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň. Fakulta bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline pôsobí v systéme vysokoškolského vzdelávania už viac ako 60 rokov a vybudovala si stabilnú pozíciu v profesionálnej bezpečnostnej komunite na Slovensku aj v zahraničí. Pán profesor, mohli by ste nám v krátkosti predstaviť vašu fakultu? Ďakujem pekne. No, Fakulta bezpečnostného inžinierstva je jednou zo 7 fakult Žilinskej univerzity v Žiline. Má dlhodobú históriu viac ako 60 rokov a v podstate z pohľadu súčasného zamerania stoja za zmienku snáď 2 milníky. Prvý je taký, v roku 1998 došlo k zmene názvu vojenskej fakulty na Fakultu špeciálneho inžinierstva. Vtedy fakulta poskytovala študijný odbor alebo študijný program občianska bezpečnosť, špecializácia, špeciálny manažment. Následne vznikali nové študijné programy a to až vyvrcholilo opätovne k zmene názvu fakulty a v roku 2014 bola fakulta premenovaná na Fakultu bezpečnostného inžinierstva. V súčasnosti teda fakulta poskytuje 5 študijných programov. Je to krízový manažment, ktorý je zabezpečovaný katedrou krízového manažmentu. Ďalej je to študijný program bezpečnostný manažment, kde vlastne sme obidvaja s kolegom zamestnancami a viac menej potom sú to záchranné služby, bezpečnosť a ochrana kritickej infraštruktúry a ako posledný študijný program, ktorý máme akreditovaný v súčasnosti, je bezpečnosť priemyslu. Fakulta bezpečnostného inžinierstva je odborným partnerom nášho portálu bezpečnosťvpraxi.sk, ktorý komplexne zastrešuje otázky firemnej bezpečnosti. V čom vy vidíte prínos tejto spolupráce, teda spolupráce odbornej fakulty a portálu, ktorý je primárne pre manažerov firiem a pre vašich zamestnancov a študentov? Celá spolupráca vlastne začala minulý rok v lete, kedy ma oslovila pani Pilatová, či by som nebol ochotný alebo schopný písať články do problematiky fyzickej objektovej bezpečnosti, že jej chýbali odborníci v tejto oblasti. Po krátkej diskusii sme viac menej prišli na to, že tie naše záujmy sú spoločné a sú širšie ako len oblasť fyzickej objektovej bezpečnosti. Tento portál, tak ako už bolo aj v minulom podcaste spomenuté, rieši rôzne oblasti bezpečnosti a zároveň aj naša fakulta, dá sa povedať, že je jedinečná v tom, že poskytuje vzdelávanie v rôznych oblastiach bezpečnosti. Ostatné fakulty na Slovensku sú, ak riešia nejaké parciálne otázky bezpečnosti, tak skutočne je to len nejaká tá úzka oblasť, či už do oblasti právnej, alebo či už do nejakej oblasti technickej, ale teda my, zároveň aj ten portál sa snaží riešiť komplexnejšiu otázku bezpečnosti, či už je to tá fyzická objektová bezpečnosť, informačná bezpečnosť, bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, krízové riadenie a tak ďalej. Takže myslím si, že táto spolupráca je výhodná obojstranne a z nášho pohľadu môžeme povedať, že je veľmi dôležité prepojenie na prax, to znamená na firmy, ktoré pôsobia v oblasti bezpečnosti na Slovensku. Je to prirodzené a zároveň aj vlastne súčasná nová forma akreditácie nás istým spôsobom smerujú k tomu, aby sme spolupracovali s praxou a toto je jeden, myslím si, že z veľmi dobrých spôsobov, ako sa prepojiť tú akademickú oblasť s praxou na Slovensku a v Českej republike taktiež. Ono potom je to aj atraktívnejšie pre potenciálnych študentov, keď vidia, že to je priamo napojené na prax a je tam potenciál istej spolupráce alebo možno, že aj nejakého budúceho zamestnania. Aké odborné témy prednášate študentom a teda možno, že tak teda konkrétnejšie, že ako sú dôležité pre aj fungovanie firiem?
V podstate za seba môžem povedať tie oblasti, ktoré ja buď v oblasti vzdelávania alebo vedy a výskumu zabezpečujem. Sú to témy, ako je projektovanie bezpečnostných systémov, strategických objektov štátu. Potom je to problematika zameraná na manažerstvo informačnej bezpečnosti podniku, kde spadajú problematiky, ako je ochrana osobných údajov, kybernetická bezpečnosť a tak ďalej. Zároveň je to problematika poplachových systémov, ako sú kamerové bezpečnostné systémy a tak ďalej. Kolega. A je ešte niečo, čo by mohol pán docent Andrej Velas doplniť do tejto odpovede? Za mňa sú to problematiky poplachových systémov, problematiky týkajúce sa riadenia bezpečnosti podnikov, súkromných bezpečnostných služieb a samozrejme aj poisťovníctva, ktoré je neoddeliteľnou súčasťou pôsobenia bezpečnostných manažerov v organizáciách. Opäť by sme dali slovo aj pánovi profesorovi Tomášovi Lovečkovi. Čo si môžeme predstaviť, alebo ako aj vy, ako fakulta zaoberajúca sa týmto a univerzita, chápete pojem bezpečnostný manažment? Možno tak trošku to priblížiť našim poslucháčom. Toto je veľmi zaujímavá otázka. Znie jednoducho, ale o to náročnejšie na ňu odpovedať. Je to možno dobrá otázka aj pre študentov pri záverečnej skúške. Uh-huh. Možno začnem trošku zoširšia. Do roku 2014 došlo k transformácii fakulty špeciálneho inžinierstva, alebo sa premenoval na fakultu bezpečnostného inžinierstva, tak sme si robili ako aj analýzu študijných programov v rámci Európy a viac menej sme hľadali aj podobné, obdobné školy alebo zamerania v Európe a teda hľadali sme ten bezpečnostný manažment na iných školách. V Českej republike nejaké nájdeme, ale ak by sme šli na iné školy, tak to bol celkom problém. Takže je zložitejšie alebo nie je úplne jednoduché vydefinovať bezpečnostný manažment. Ako príklad poviem, v rámci renomovaného vydavateľstva Elsevier vyšla encyklopédia bezpečnostného manažmentu v roku 1993, ktorá bola potom o niekoľko 10 rokov, bolo druhé vydanie. Táto encyklopédia má asi niečo cez 620 strán a nenájdete v nej definíciu bezpečnostného manažmentu. Čo je také dosť zaujímavé. A u nás na fakulte vznikla prvá vysokoškolská alebo skripta, alebo vysokoškolská učebnica, ktorú napísal pán profesor Hofreiter a práve bola zameraná a vlastne jej názov bol bezpečnostný manažment. Potom v roku 2015 bol vydané opäť profesorom Belanom publikácia, taktiež nazvaná bezpečnostným manažmentom a možno tu by som si dovolil trochu zacitovať práve z tejto učebnice, že vlastne čo ako aktuálne chápeme pod bezpečnostným manažmentom. Že bezpečnostným manažmentom je širší, viac významový pojem, špecifický druh manažmentu, zameraný na teóriu personálne zabezpečenie a špecifickú aktivitu manažmentu na zachovanie bezpečnosti organizácie. To znamená, že ten manažment môžeme chápať buď ako skupinu ľudí, v tom užom slova význame, ktorí sa zaoberajú tým manažmentom a riadením v podniku a na druhej strane to môžeme chápať aj ako systém alebo nástroje na dosiahnutie toho stavu tej bezpečnosti. Už je potom len otázka, ktorá tá problematika bezpečnosti do toho spadá. Z nášho pohľadu na katedre práve už čo tu boli spomenuté tie problematiky, či mňom alebo kolegom Velasom, že chápeme tu ten bezpečnostný manažment smerom k ochrane osôb a majetku v podstate pre nejakými antropogennými hrozbami úmyselnými, to znamená hrozbami, ktorý zdrojom je v podstate človek a jeho úmyselné konanie. Takže bavíme sa o nejakých problematikách, ako je prevencia kriminality alebo ochrana osôb majetku pred nejakými aj terorizmus alebo organizovaný zločin. A takže rôzne formy majetku alebo rôzne formy kriminality, ale v podstatnej časti asi ide o majetkovú kriminalitu. A spadá do toho tak trošku aj kriminalita týkajúca sa tej, no nie úplne majetkovej, ale skôr tých informácií, know-how a taká tá aj kybernetická možno bezpečnosť, alebo to už je zase ďalší chlievik v rámci tohto všetkého veľkého? Určite áno, však o tých výzvach aj do budúcna asi ešte budeme hovoriť. Tá informačná bezpečnosť sa nedá oddeliť od
o tej majetkovej kriminality. Uh-huh. A v podstate, čiže to úzko súvisí aj s tým majetkom. Áno, a v podstate ten majetok stále môže byť nielen hmotný, ale môže byť aj nehmotný. To znamená, že môže to byť nejaká vec, ale zároveň teda každopádne to môže byť aj informácia. A aké témy bezpečnostného manažmentu práve rezonujú? Ja tu mám napísaný aj taký pojem, že SECULIN, security cool and in, vraj. Tam poviete bližšie, čo to je, čo to znamená? Áno, v podstate v tej našej komunite sme tak nejaký akroním, keď to tak môžem nazvať, že čo je vlastne, nakoľko keď sa pripravujú výskumné úlohy, tak vlastne vždycky sa zamýšľame nad tým, čo je momentálne v oblasti security cool a in. Takže je to, čo ste už spomínali, tie nosné témy, ktoré rezonujú v spoločnosti, či už je to tá kybernetická bezpečnosť, potom je tam možno také nové slovo, ktoré sa objavuje, ako je konvergovaná bezpečnosť. Čože vlastne, čo to znamená? To je vlastne prepojenie tej fyzickej bezpečnosti s tou informačnou bezpečnosťou, že v podstate to nie sú oddelené zložky, ale viac menej je to prepojené. Tak ako u tej objektovej a fyzickej nemôžeme ju oddeliť od tej informačnej alebo kybernetickej bezpečnosti. A zase naopak. Nakoľko tie informácie, ktoré chceme chrániť, tak v konečnom dôsledku niekde musia byť fyzicky uložené. Mm-hmm. A už keď už sú niekde fyzicky uložené, tak už tie zariadenia zase to musia byť... To sú tie objekty. Takže zase musia byť v nejakých priestoroch uložené, ktoré treba zabezpečiť. Možno potom ďalšou takou zaujímavou témou, ktorá rezonuje v spoločnosti, sú hybridné hrozby, ktoré taktiež súvisia aj s tou informačnou bezpečnosťou, rôzne kybernetické útoky za rôznymi cieľmi. Takže asi keď to poviem v tom bezpečnostnom manažmente, tak to smeruje do tej informačnej a do tej kybernetickej bezpečnosti. Ale ešte možno pán docent Velias by k tomu mohol niečo doplniť? Na Slovensku sme urobili taký malý prieskum medzi bezpečnostnými manažermi. Založili sme, alebo sme spoluzakladateľmi asociácie bezpečnostných manažerov na Slovensku. Medzi členmi tej asociácie a pridruženými členmi sme urobili taký prieskum, že ktoré témy teda rezonujú v oblasti toho bezpečnostného manažmentu. Z toho nám išli také výsledky zaujímavé, kde tými hlavnými témami boli vlastne to riadenie bezpečnosti, manažerské zručnosti, taktiež objektová bezpečnosť a s ňou súvisiaca aj ochrana bezpečnosť informácií, právny rámec činnosti bezpečnostných manažerov, management bezpečnostných incidentov či vyšetrovanie tých bezpečnostných incidentov v podnikoch. Vy obaja ste sa podielali na množstve domácich aj zahraničných výskumných a vzdelávacích projektoch a pán Veľa zriešil tiež rad rezortných výskumných úloh, hlavne pre Národný bezpečnostný úrad, ale pre podnikateľské subjekty. A s týmto súvisí moja otázka, aká je podľa vás úroveň bezpečnostného manažmentu na Slovensku, možno aj v porovnaní s okolitými krajinami? To je pomerne komplikovaná otázka, pretože posudzovať úroveň bezpečnostného manažmentu na Slovensku a v zahraničí je zložité a zložité je posudzovať aj úroveň bezpečnostného manažmentu v jednotlivých organizáciách, pretože ten bezpečnostný manažer, keď sa zamestná v určitej organizácii, tak on je tou organizáciou vychovaný, on sa učí na procesoch tej organizácie a nedá sa povedať, že je univerzálny a použiteľný pre každú organizáciu, takže on sa vlastne prispôsobí tej konkrétnej organizácii a rieši bezpečnosť vlastnú tej organizácii. A nedalo by sa to možno aspoň tak všeobecne povedať, že či naši bezpečnostní manažéri sa vedia lepšie vysporiadať s nejakými komplikáciami, problémami, ktoré prídu, alebo možno, že či sú tí v zahraničí na to pripravovaní viac? Neviem, že, či sa dá niečo také vôbec povedať? Dá sa povedať, že naši bezpečnostní manažéri vzhľadom na tú našu bezpečnostnú situáciu a vývoj trestnej činnosti na Slovensku sú pripravení skôr na bezpečnostné hrozby týkajúce sa majetku a ochrany majetku, kdežto v zahraničí si myslím, že majú väčšie skúsenosti s riešením globálnych bezpečnostných problémov, to znamená terorizmus a podobné záležitosti, ktoré zatiaľ sa u nás nevyskytujú, respektíve vyskytujú sa sporadicky. A viete nám aj povedať, že aké sú hlavné problémy a možno, že najčastejšie nedostatky firiem v súvislosti s bezpečnostným manažmentom, teda jednak aj to, čo ste spomenuli, ale že či je tam ešte niečo, s čím majú firmy
o čom viete, alebo sa k vám dostanú informácie, problém? Tak v dnešnej dobe, firmy... Alebo moc sa tým nechvália, ak nejaký nechvália, problém majú, ak majú nejaké problémy, to je pravda, lebo tá činnosť toho bezpečnostného manažéra by mala byť natoľko účinná, aby zabránila tej protiprávnej činnosti. Ale každá činnosť každej firmy je špecifická podľa predmetu podnikania, alebo od toho predmetu podnikania závisí to, čomu sa tí bezpečnostní manažeri venujú. Pokiaľ je to firma, ktorá pôsobí v oblasti informačnej bezpečnosti, tak sú to predovšetkým tie informačné hrozby, ale pokiaľ tá firma robí, dajme tomu, výrobu, predaj, obchoduje s niečím, tak sú to najviac tie hrozby v oblasti majetkovej kriminality a podobne. Je niečo, čo by ste k tomu doplnili, pán profesor? Jak by som mohol doplniť možno, že teda tie najväčšie problémy, čo tie spoločnosti alebo firmy majú v súčasnosti, okrem financií, ktoré im chýbajú, nakoľko tá bezpečnosť nie je väčšinou core businessom tých spoločností. To znamená, že musia nejakú tú časť tých financií vyčleniť aj na túto problematiku. Ak teda opomenieme aj personálne zabezpečenie, nakoľko zohnať dobrého bezpečnostného manažera nie je úplne jednoduché, a to aj z toho dôvodu, že častokrát na neho sú kladené požiadavky z rôznych oblastí bezpečnosti. To znamená, keď to ja obľúbo študentom hovorím, že to je v podstate taký MacGyver, nakoľko pokiaľ niekto má pokryť oblasť, ako je informačná bezpečnosť, zároveň dostane do zodpovednosti BOZP, ochranu majetku a mnohé ďalšie oblasti, požiarnú ochranu a tak ďalej, tak s tým súvisí množstvo legislatívy, ktorá definuje bezpečnostné požiadavky na tú danú organizáciu, a nie je to teda jednoduché. Aj keď častokrát tie spoločnosti tie problémy outsourcujú, to znamená dávajú to na nejaký ďalší subjekt, tak stále ten bezpečnostný manažer to musí pokryť. Vedieť si to minimálne koordinovať. A s čím je možno, že taký najväčší problém v tej oblasti bezpečnosti je nejaká aj disharmónia tej legislatívy. To znamená, či už z pohľadu terminológie, alebo z pohľadu aj procesov. Takže vyznať sa v tom a zosúľadiť to nie je častokrát v praxi jednoduché. Áno, pán Velias? Z druhej strany sa treba pozrieť z finančnej stránky na činnosť toho bezpečnostného manažera. Tam v tých firmách dnes sú firmy všetky orientované na zisk. A ten bezpečnostný manažer zisk nevytvára, ale on ho vlastne chráni. A tieto peniaze, ktoré firma má investovať do bezpečnosti, si vždycky vie predstaviť, že dokáže minúť kdesi inde. A pokiaľ ten bezpečnostný manažer realizuje tú svoju činnosť správne, tak nevznikajú bezpečnostné incidenty a firme nevznikajú straty. A tým pádom, keď ideme kde si šetriť, tak môžeme šetriť na bezpečnosti. Ale ak ten bezpečnostný manažer tie hodnoty nedokáže uchrániť a ten bezpečnostný incident bez ohľadu na všetky tie opatrenia vzniknúť môže, tak potom môžu tie straty prevýšiť všetky tie investície do bezpečnosti za niekoľko rokov, ktoré boli realizované v minulosti. Tak mohli by sme toto možno charakterizovať ako výzvy, ktoré stoja pred slovenskými firmami alebo organizáciami v oblasti firmnej bezpečnosti, alebo je tam ešte niečo, čo by sme mohli do tejto kategórie spomenúť alebo vymenovať? No, okrem týchto výziev, ktoré boli spomenuté v oblasti tej informačnej kybernetickej bezpečnosti, sú tu ďalšie výzvy v oblasti smart riešení. Dnes sa objavujú pojmy ako smart city, alebo ako keby smart security, smart bezpečnosť. A čo si môžeme pod týmto predstaviť, že čo je to tá smart bezpečnosť? Taká šikovná alebo bystrá bezpečnosť? Momentálne sa zaoberáme ako keby definovaním samotnej tej problematiky ako keby smart riešení, pretože veľmi veľa autorov si pod tým pojmom vie predstaviť rôzne veci a práve to smart, ako keby to by malo byť vzájomné prepojenie jednotlivých sektorov, nielen teda bezpečnosti, ale možno energetiky, životného prostredia a hospodárstva celkovo, s tým, že tieto technológie by mali jednak šetriť náklady a šetriť energie a mali by byť tak v nejakom takom kompaktnom celku
A čo si môžeme predstaviť pod pojmom kultúra bezpečnosti v podniku? Kultúra bezpečnosti podniku je skúmaná momentálne na našej katedre vo výskumných úlohách a pripravujeme momentálne publikácie v oblasti kultúry bezpečnosti. Je to pojem, ktorý súvisí s uvedomením si zamestnancov, že oni sú prvkami, ktoré tvoria tú bezpečnosť podniku. To znamená, ako keby seba uvedomenie si potreby bezpečnosti alebo tvorby bezpečnosti organizácie. Ak by sme to mohli na záver nejako zhrnúť, tak ja som aj na stránke bezpečnosťvpraxi.sk našla v článku Bezpečnostný manažment v organizácii, ktorý mimochodom napísala vaša kolegyňa Katarína Kampová. Peknú vetu, ktorú budem citovať. Úspešný manažer je ten, koho podnik prosperuje. Úspešný bezpečnostný manažer je ten, kto dosiahne požadovanú úroveň bezpečnosti s najnižšími nákladmi. Mohli by sme to takto stručne extrahovať, že čo to je ten, alebo kto to je ten bezpečnostný manažer? Tak bezpečnostný manažer je človek, ktorý sa snaží fakt akože s najnižšími nákladmi riešiť problematiku bezpečnosti tak, aby úroveň rizik v podniku bola na akceptovateľnej úrovni a aby tie podniky prosperovali. Samozrejme, všetky tie rizika, ktoré sú v podniku, ten bezpečnostný manažer nedokáže možno riadiť a preto potom súvisí tá jeho činnosť, dajme tomu aj s tými ďalšími odbormi, ale poisťovníctvo, alebo riadenie podniku, členenie na viacero súčasti, presun rizika a ďalšie manažerské zručnosti, ktoré tí bezpečnostní manažéri ako keby ovládajú na to, aby za čo najnižšie náklady dokázali riešiť tú problematiku v podniku. Mňa by ešte zaujímalo v súvislosti s vašou fakultou, ale aj v spojení s praxou, či poskytujete aj nejaké také doučovanie pre ľudí z praxe, alebo či aj na možno externú formu štúdia sa chodia dovzdelávať ľudia, ktorí možno už pôsobia v takejto oblasti v nejakej firme, ale či už situáciu, alebo čím pociťujú, že potrebovali by ešte nejaké dovzdelanie, že či je takáto možnosť. Áno, v minulosti sme ponúkali asi 10 typov rôznych kurzov zameraných na riadenie bezpečnosti podniku. Keďže oni nebol z praxe záujem, lebo tých bezpečnostných manažerov nie je až tak veľa na Slovensku. Myslím, tých typických security manažerov, ktorí robia iba oblasť security, tak ten záujem tam bol pomerne nízky, ale na externé štúdium sa často hlásia ľudia, ktorí sú security manažermi v podnikoch, ale nemajú to bezpečnostné vzdelanie a nemajú vysokoškolské vzdelanie. Tí, ktorí už majú vysokoškolské vzdelanie a pôsobia v oblasti bezpečnosti, tak vyhľadávajú našu odbornú literatúru a snažia sa dovzdelať z nej, prípadne sa zúčastňujú buď to našich konferencií, ktoré realizuje katedra, alebo workshopov, alebo workshopov, ktoré v dnešnej dobe každoročne organizuje Asociácia bezpečnostných manažérov, kde vlastne môžu získať tie skúsenosti alebo vymieňať si skúsenosti s ľuďmi, ktorí v praxi pôsobia na podobných pozíciách. Tak ďakujeme aj za tieto informácie a prajeme, nech máte nielen šikovných denných študentov, ale možno nech ľudia neboja sa využiť aj takúto možnosť, že dovzdelať sa, aj keď už v danej oblasti pôsobia formou možno externého štúdia alebo tých spomínaných prednášok a workshopov. Našimi dnešnými hostiami boli pán profesor Tomáš Loveček, prodekan pre vedu a výskum Fakulty bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem. A pán docent Andrej Velias, vedúci katedry bezpečnostného manažmentu Fakulty bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity. Ďakujeme. Ďakujem. Zaujímavé témy z oblasti nielen bezpečnostného manažmentu aj v spolupráci s touto fakultou vám prinesieme aj v ďalších podcastoch. A nezabudnite, že ak chcete mať prehľad o všetkých oblastiach firemnej bezpečnosti, a teda o kybernetickej bezpečnosti, ochrany osobných údajov, bezpečnosti a zdravia, ochrany pred požiarmi, ochrany životného prostredia, ochrany osôb a majetku, navštívte portál bezpečnosťvpraxi.sk. Počúvali ste podcast spoločnosti Poradca podnikateľa.